vedia, aké ťažké je nájsť si prácu. Aké ťažké je vyžiť z minimálnej mzdy. Že gorily okradli nás všetkých. Že stále tí istí politici pre nás rok čo rok nič nerobia. Oni o tom nevedia. A ani nemusia. Spolu to vieme všetko zmeniť. Vieme Slovensko urobiť také, aké si pre ne želáme. Toto je naša chvíľa. My všetci sme 99% a spolu dokážeme zmeniť Slovensko k lepšiemu. Pre ne.